Cesta sa mi utrhla, stane sa aj lepším. Bol som niekde tuto, odtiaľ to ma to stiahlo, tu som to vysypať musel. Takže takto, čakáme na vyprostenie, máme tu, čiže sme nabúrali do starý, no tam ja to akože držím a to už nemôžem, a už ten diferák, aby neoprvel o zem, lebo to len vyhrabáva hlinu. Aj ma to nehodil, takže ma jeden budem musieť stiahnuť spreda. Uvidíme, už mám objednaný servis. Takže takto by sme chceli vyviezť ven. Uvidíme, či nám to vyjde. Si nás zatiahnuť. Keď nás dobre potiahne, nechcem to ani vypínať, aby náhodou nám to nezdechlo. A malo by to výjsť. Treba tomu môcť. Tu je akurát to oko. Za toto oko, za tento nárazník, to by sme to za to oko chytili. Dále to. A uvidíme, no. Nech to skúsime to nejako potiahnuť za ten nárazník, že ten nárazník je pevný, piteľný, za ten by sa to mohlo asi potiahnuť trochu. Uvidíme, čo to spraví, či to není. Je to na ráme chytené na šroboch, takže takto. Ešte zavoláme jedného protizávažie, lebo to už stahuje a to už nikam nepôjde. Ten diferák to vlastne len zahrabal donútra. Zavierka fungovala, len to zahrabával, lebo ten vysraný podklad je maký. Tam to bolo uondelo, ušklblo, ale to bolo tuto, už nás to bolo sťahovalo. Tak som to vypol, ja som mal kolo tu na kraji, to nebolo, že by som bol. Takže to je tak, na takej ceste sa vytočí, takže budem musieť sa držať len tej pravej strany, toto je tu nespolahlivé, ale ja tam nasypem potom štrku z tohoto, čo mám. Ja to tam trochu spevním, ale je to riziko. To vôbec nedrží dobre tam. No. A ten stĺp nás tam zašprajcel, no tam už je to úplne že na nič. Už som bol, jak sa povie, ve dvore. No a chcem to ani vypínať, aby sme teda vyšli. Uvidíme, keď dojde pán šofér, lebo on si musí na hrnčeky umyť. No, tak potom možno ma vyťahne. Zatiaľ spálime pol nádrže, lebo on hrnce umýva. No, dobre, takže idem ja ešte to tu trošku si tak prichystať. Takže škoda, no, tu už sme mali ísť, no. Nevyšlo mi to tam ten oný manéver. Ďalšie, že už ide. Dobre, uvidíme.